Má ešte len 15 rokov, no Slovensko už dvakrát reprezentoval na majstrovstvách sveta. Na konte už má aj účasť na európskom šampionáte či na viacerých medzinárodných turnajoch. Reč je o talente slovenského minigolfu Prievidžanovi Radovanovi Struhárovi. I keď nespatrí napriek mladému veku k najlepším slovenským minigolfistom, začiatky nemal ľahké. Na súťaži debutoval ako 9-ročný a to rovno na majstrovstvách Slovenska. Šampionát mu nevyšiel podľa predstav. Minigolfu ma pritiahol môj otec, ktorý ho od malička zhrával s jeho bratom a vlastne ja som sa k ním pripojil, začalo ma to baviť. Vyrastal som vlastne na starom miniatúrgolfe a začiatky boli celkom ťažké. Prvý môj turnaj som odohral v roku 2004 ako 9-ročný na majstrovstvách Slovenska v Prievidzi hneď. Skončil som absolútne posledný. Dostal som meter, ako aby som si lepšie vymeral dráhy, čo ma trošku tak potešilo a odtedy som sa vlastne začal vyvíjať a zlepšovať. Neúspech na prvej súťaži Radovana neodradil, naďalej na sebe pracoval a už ako 13-ročný si vybojoval nomináciu na majstrovstvá Európy juniorov v Budapešti. O rok štartoval na majstrovstvách sveta juniorov vo Valčute a nedávno na svetovom juniorskom šampionáte v ruskom Soči. Tak bol som nespokojný, pretože som mal väčšie ciele, ako skončiť na 63. mieste. Vysvetľujem to tým, že sme tam mali vlastne nedostatok tréningu. Trénovali sme tam 3 dní, čo je o týždeň menej ako naša konkurencia. Nedarilo sa mi tam aj preto, že nechcem sa vyhovárať, ale prvýkrát som súťažil v 37 až 40 stupňovej teplote, čo bolo veľmi teplo. I keď Radovanovi Struhárovi svetový šampionát nevyšiel, na poslednú sezónu bude isto spomínať v dobrom. Stal sa v nej totiž juniorským majstrom Slovenska a dokonca aj absolútnym víťazom slovenského pohára. V tejto dlhodobej súťaži až za ním skončili najlepší slovenskí muži, ktorí sa minigolfu venujú oveľa dlhšie ako mladý Prievidžan. Do sezóny som vstupoval s cieľmi vyhrať slovenský pohár, ale iba v kategórii juniorov. S tým som absolútne nepočítal, že skončím, že vyhrám aj absolútnu kategóriu. Na jeseň sa vonkajšie minigolfové ihriska zatvárajú, v prevádzke budú opäť až v jarných mesiacoch. Ako trénujú vyznávači tohto športu počas zimných mesiacov? Prievidskí minigolfisti majú vlastne tú výhodu, že jediný krytý minigolf na Slovensku je vlastne v Prievidzi, v hoteli Magura, čiže sa máme možnosť dokonalovať aj v zimnom období na rozdiel od ostatných slovenských hráčov. Radovan Struhár každým rokom výkonnostne napreduje, ciele tak môže mať čoraz vyššie. Moje cieľ v tejto sezóne je obhajiť majstrovský titul, a dostať sa na majstrovstvá Európy do Talianska, do Natumsu. A aby sme tam skončili družstvo slovenské čo najlepšie.